Po dvojtýždňovej pauze som si pre vás pripravil nové horúce hokejové novinky, o ktorých musíte vedieť. Slavkovský strelil gól v 2 zápasoch po sebe, Jonathan Toews strelil svoj prvý gól za Winnipeg Jets, Třinec ukončil špekulácie o Kochovom odchode, Los Angeles Kings zaradilo Kopitara na listinu zranených hráčov, Brad Marchand išiel pred návratom do Bostonu za Zdenom Chárom, Craig Ramsay sa vracia na Slovensko a najlepší hokejista všetkých čias navštívil Slovensko a vyjadril sa k Slavkovskému Čichárovi. Ja som hokejový fán a pokúsim sa vám prinášať tie najhorúcejšie novinky z hokejového sveta. V 7. zápase sezóny proti Rangers Slavkovský otvoril skóre už v 2. minúte zápasu, keď po prihrávke Cola Caulfielda bez prípravy prekonal Jonathana Quicka a zakončil úspešne rýchly break 2-1. Svoj ďalší gól strelil hneď v nasledujúcom zápase proti Buffalo Sabres, v ktorom prispel k víťazstvu 4-2. Kanadský hokejový útočník Jonathan Toews strelil v zápase proti Calgary Flames svoj prvý gól v drese Winnipegu a prispel ním k víťazstvu 2-1. Vedenie českého hokejového klubu HC Oceláři Třinec rázne ukončilo všetky špekulácie o možnom odchode Patrika Kocha do iného tímu. Na sociálnej sieti X potvrdilo, že 28-ročný slovenský obranca zostane v mužstve aj v nadchádzajúcich sezónach. Oceláři vo svojom stanovisku uviedli, že obranca Patrik Koch pred pár dňami podpísal nový viacročný kontrakt a za výrazne odlišných podmienok než kovujú po sociálnych sieťach. Slovinský hokejista a kapitán tímu Los Angeles Kings chýba v zostave od 14. októbra pre zranenie nohy, ktoré utrpel po zásahu pukom. Táto udalosť je nepríjemná predovšetkým kvôli vyjadreniu Kopitara z predsezóny o tom, že ide údajne o jeho poslednú sezónu. Legendárny tím Bostonu Bruins nie je už dlho pokope. Niektorí hráči z neho však ešte stále hrávajú, no nie už ako súčasť týmu z TD Garden. Takým je napríklad Brad Marchand, ktorý v minulej sezóne prestúpil do Floridy Panthers a teraz prvý raz prišiel ako súper do Bostonu. Na zápas v TD Garden v drese súpera sa dlho chystal. Ako ho zvládnuť? To sa pýtal asi toho najpovolanejšieho, Zdena Cháru. Ten rovnako ako Marchand na sklonku kariéry odišiel z Bostonu do iného tímu a mal tak skúsenosti s tým, čo Marchanda čakalo. Po zápase hovoril nielen o tom, ako sa s Chárom radil o tomto zápase, ale aj o viacerých veciach, ktoré s ním riešil. Rozprával som sa s ním o tom. Dal mi naozaj dobré rady, má neuveriteľnú hlavu. Zažil si toho veľa. A aj to, čo ja. Od prvého dňa, ako sme sa stretli, bol skvelý mentor. Predtým, ako som minulý rok odišiel, som s ním strávil veľa času. Spoznal som ho aj z inej stránky ako hokejistu a veľa som si od neho zobral. Mal množstvo informácií, ktoré mi posúval. Ešte predtým, ako sa celá situácia začala riešiť, rozprával som sa s ním o tom v minulosti, aké to celé bolo. Milujem počúvať jeho príbehy, pretože v nich je naozaj veľa poznania a vedomostí. Ešte pred samotným zápasom využil voľný večer v Bostone a išiel na večeru so starými známymi. Za jedným stolom sedel s bývalými spoluhráčmi Zdenom Chárom, Patrisom Bergeronom, Tukom Raskom či Adamom McQuaidom. Bývalý hlavný tréner slovenskej hokejovej reprezentácie Craig Ramsay sa vracia k práci. Slovenský zväz ľadového hokeja o tom informoval prostredníctvom sociálnych sietí s tým, že Ramsay čoskoro opäť priletí na Slovensko. 74-ročný Kanaďan bude súčasťou trénerského štábu nového hlavného trénera Vladimíra Orsága už na novembrovom nemeckom pohári aj na decembrovom vianočnom Kaufland Cupe. Zväz uviedol, že sa počas leta bývalému hlavnému trénerovi našej reprezentácie polepšilo zdravotne natoľko, že je pripravený z vlastnej vôle opäť pomôcť slovenskému hokeju. Legenda svetového hokeja Wayne Gretzky by si do svojho tímu snov vzal bývalého slovenského obrancu Zdena Cháru. Uviedol to na tlačovej konferencii v Bratislave počas business konferencie. Držiteľ mnohých ofenzívnych rekordov NHL odpovedal na otázky z rôznych sfér.
Okrem výrazného zlepšenia kvality hokeja sa okrem iného grécky vyjadril napríklad aj k draftovej jednotke Jurajovi Slavkovskému. Obloha je limit. Dôležité je, ako tvrdo pracujete. Je talentovaný. Určite aj tvrdo pracuje. Dôležité je, aby si to hráč aj užíval. Pri otázke o slovenskom hráčovi, ktorého by si vybral do svojho tímu, hotovo zareagoval. Chára. Hral som proti nemu počas mojej poslednej sezóny. Pozeral som sa na neho, keď bol na ľade a vravel som si, že proti nemu nechcem hrať. Napokon sa stal jedným z najlepších obrancov. Má za sebou úžasnú kariéru. Touto informáciou sa dostávame na koniec tohto videa, ktoré pevne dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ sa vám páčilo a máte záujem o podobné videá, budem vám veľmi vďačný za zanechanie vašej odozvy na tomto videu. Ako príklad môžem použiť odoberanie môjho kanálu, ktoré vás nič nestojí a mňa bude motivovať k tvorbe podobných hokejových videí. Týmto sa s vami pre toto video lúčim a budem sa na vás tešiť zase na budúce.